Ideme sa pozerať, ako sa kravka telí. No, mlieko. Už staré mamky nám hovorili, aké je dobré, až nám liezlo ušami. A potom si človek otvorí internet a nevychádza z úľaku. Mlieko spôsobuje rakovinu, mlieko zahlieňuje, je to len žbrnda bez živín a ešte kvôli nemu mučia kravy. A mohli by sme pokračovať a pokračovať a pokračovať a pokračovať a pokračovať. Tak kto má pravdu? Buď milióny Slovákov pijú nebezpečnú hnusačinu, alebo takto dýnom dánom ohovára poctivú robotu tisícov ľudí. Nie som expert na živočíšnu výrobu, ale marí sa mi, že mlieko vzniká v krave. Čiže ak chcem zistiť, či je dačo zhnité v mlieku slovenskom, smrdieť bude už pri vemene. Krava podľa internetov v mliečnej výrobe trpí zavretá celý deň v kravíne a celý svoj smutný a krátky život prežije v strese a v bolesti. Je to tak? Zistíme. Dobrý deň, Trka, teší ma. Dudek, pekne vítam. Dobrý deň, pán Dudek. Toto je družstvo v Liptovskom Ondreji a pán Dudek ma zasvedcuje do kravského života v mučiarni Kravína. Tu je stručný rozvrh hodín. Ranné dojenie nastupuje o približne pol štvrtej a štvrtej ráno. 2,5 až 3 hodinky sa kravy doja a po dojení odchádzajú na pašu a vracajú sa až po poludnejších hodinách opäť na dojenie. A takto je to kolobeh celý deň. To je pomerne veľa osobného voľna na takého väzňa. Čo robí, keď nedojí? Krava, keď sa nažerie, tak príjme asi 20 kg až 24 kg sušiny a na pretrávenie 1 kg sušiny potrebuje pol hodiny. Takže vyrátajme si, keď príjme 24 kg sušiny, 12 hodín potrebuje len ležať a prežúvať. No to som videl na vlastné oči. Čakal som, že kravy na paši budú behať od radosti, naháňať sa, budú mi nosiť papeky na áport, ale oni len polihovali. No ale na iné si posvieďme. Pán Dudek spomínal dokrmovanie. Zjavne do kráv ešte čosi pchajú. A kto vie čo? Z čoho pozostáva väzenská strava dojnice? Hovorí pani Pacigová, miestna technologička živočíšnej výroby. Teraz tie kravy čo žerú? Volá sa to, že TMRK. No hej, na to znie veľmi chemicky. Znie to veľmi chemicky, ale v podstate je to len zmes objemového a jadrového krmiva. Keď si to chytíte takto do ruky, tak vidíte, že sú tam kúsky kukuričnej siláže, je tam trávna senáž, no a samozrejme tieto úplne malé čiastočky, to je to jadrové krmivo, rôzne šroty. Som ja v živote najedol toto. Keby ste boli prežúvavec, tak áno, ale máte iba jeden žalúdok. To by mi nešmakovalo. Prečo sa oni v tom tak prehrňajú? Pretože majú rozum a vedia, čo je chutnejšie a čo nie je chutnejšie. To jadrové krmivo, to sú všetko vlastne sladké veci. Čiže a oni sú mocné? Oni, áno, tak to rozhrabujú. Čiže oni jedia sladkosti a nejedia zeleninu. Áno. Nedostaneš iné, kým to nedoješ. Toto sú ale tie šťastnejšie kravy, ktoré vôbec púšťajú na vychádzky. Sú ale aj také kravíny, kde sú chúdence kravy celé dni len vnútri. Toto je družstvo v Kočíne. Tu sa momentálne nachádza 500 kráv. Tieto kravy nechodia na pašu. Tieto kravy nechodia na pašu, tie potreby, ktoré tie kravy majú, by sa na paši nedali plne uspokojiť. Čo znamená, že čo? Že tá paša je chudobná, chudobná poživenie? Je chudobnejšia ako to, čo im dokážeme zabezpečiť tu. Keď sa tie krávky ako pásli na paši, tak to akože mali horšiu poživeň ako teraz? Menej dojili. Vy osobne, myslíte si, že kravičkám je takto u vás, že dobre? Myslím si, že áno. Som o tom presvedčený. Prečo si myslíte, že u vás je kráve dobre? Stojíte v maštali, už sa rozprávame asi 5 až 10 minút. Nepočuli ste žiadnu kravu ručať bolesťou. Je tu pomerne ticho. Mimo ktorá je v ruji a hľadá si partnera, nevidíte zvieratá, ktoré by pred vami panicky utekali. Že na 99% ich nikto nebije. Ak nech prídete na akúkoľvek farmu, pokiaľ kráva robí toto a nemá snahu ujsť od človeka, tak nie je bytá, nie je týraná. Keď si porovnáte zábery z akéhokoľvek dokumentu, povedzme z 50., 60., 70. rokov z kravína, tak väčšina kráv bola uviazaná na reťazi,
Možno v lete chodili niekde na pašu alebo do výbehu. Pohrabal som sa v archíve a fakt. Človek si predstavuje, ako sa kedysi kravky preháňali po tatranských lúkach a pritom mnohé strávili celý život na reťazi. Oproti tomu dnešné kravíny sú luxus a žiadna bučiareň. Ale v jednej veci internety mali pravdu. Kravín ozaj nie je miesto, ktoré by prijalo tradičnej kravskej rodine. Ideme sa pozerať, ako sa kravka telí po našom roditeľa. Hej. Normálne sa špagátom neťahá. Šlo o komplikovaný pôrod. Ešte? No. Fúr ťahať, hej? No, bol som pri pôrode telaťa. To som ešte nikdy nebol som pri pôrode vlastného dieťaťa. To bolo cudzie dieťa, ešte vôbec ne môj živočíšny druh. Kravu od teliaťa v mliečnej výrobe odlučujú čím skôr. Jednak, aby sa znížilo riziko, že teliatko chytí od mami nejakú chorobu a jednak, aby si na seba nenavykli. Čím neskôr by ich od seba totiž oddelili, tým by bolo odlučenie pre oboch horšie. Samozrejme, teliatko sa nenarodilo do idylky. Je to hospodárske zviera, nie domáci maznáčik. Keď po 5 až 7 rokoch dodojí, nepôjde do domova dôchodcov. Áno, nie je to životopis snov, ale čo je dôležité, týmto ľuďom záleží, aby svoje roky života prežila krava spokojná, zdravá a v dostatku. Pokiaľ je to seriózny farmár, nemá snahu týrať zvieratá. Pokiaľ ja tu dneska prídem s krikom a palicou, je tu ustajnených 480 kráv k dnešnému dňu a spravím tu stres a stratím 2 litre na kravu, tak som stratil takmer 1000 litrov mlieka zajtra. Pri dnešných cenách 1000 litrov krát 25 centov prišiel som o 250 eur. Že môj dôvod netýrať zvieratá sú peniaze. Čiže vy to robíte len kvôli peniazom? Vy nemáte naozaj rád tie kravičky? Každý, kto toto robí a stáva na 4. ráno do roboty, musí mať tie zvieratá rád. Musím povedať, že je to krásna práca. Občas sa smejem, že idem na tie kravy trošku pastorálne, že ako aby im dobre bolo. Túžba je, aby tie kravy tu vždy boli, aby boli v hojnom počte a aby sme boli, i čo sa týka mlieka, ako Slovensko, sebestační. Samozrejme, nejaké tie obavy i ja osobne mám, najmä keď počúvam od ľudí, ktorí možno ani kravu nevideli a rozprávajú o tom, ako sa kravám zle vodí, aké je mlieko škodlivé. To ma úprimne mrzí, pretože si myslím, že mlieko je jedna veľmi cenná surovina, ktorej sa nič nevyrovná. A nezáleží na tom, či sme deti alebo sme dospeli, to mlieko potrebujeme. Najlepšia dospelá krava sa dojí, ale najlepšiu mladú kravu máme pred sebou. Krava na prvej laktácii, ktorá produkuje priemerne denne 50 litrov mlieka. 50 litrov mlieka? Áno. No dobre, to by som mohol zaspieť pesničku, nie? No skúste. Nechoď preč, to je pre teba. Mám rád kravičku a kravička má rada mňa. Je to holštínka, má poriadne vemená. 50 litrov denne, to je krásny výkon. Kde mám k tejto pesničke ťahák, text som zabudol.